Zdravím ťa u druhého videa zo série Ako cvičiť a dnes budeme cvičiť chrbát. Ukážeme si 3 najlepšie cviky na silný, mohutný a zdravý chrbát. Prvý cvik, mostík. Mostík som dal ako prvý preto, keby sa ti video nechcelo dopozerať do konca. Je to jeden z najpodceňovanejších cvikov, ale má obrovské benefity. Z mostíku sa ti vytvorí mohutný chrbát najmä v spodnej časti a tvoja chrbtica s miechou sa ti poďakujú. Takto by si mal začať, keď si mostík ešte nikdy predtým nerobil. Je to akási predpríprava pred mostíkom. Toto je plný mostík. Najprv môžeš mať ruky a nohy pokrčené, no ak časom získaš ohybnosť, tak ich vystri. Daj si pozor na prílišné prehýbanie v chrbtici a vždy plynulo dýchaj. Druhým cvikom je zhyb. Buduje najmä ťahaciu silu a široký chrbát. Správne by to mal byť kontrolovaný pohyb v plnom rozsahu pohybu. Pri pohybe dole ruky vystriem a pri pohybe hore ťahám bradu až nad hrazdu. S nohami nehýbem a snažím sa to ťahať najmä svalmi chrbta, nielen svalmi rúk. Tieto cviky môžeš cvičiť, keď ešte neurobíš plný zhyb. Neskôr môžeš cvičiť negatívnu fázu cviku tak, že vyskočíš na hrazdu a pomaly sa začne spúšťať. Zhyby na kruhoch sú veľmi dobrý variant cviku, pretože sa kruh prispôsobí ruke na rozdiel od hrazdy. A prejdime na zopár náročnejších variantov. Ak chceš budovať dynamickú silu, tak rob dynamické zhyby. Ide o to, aby si sa vytiahol hore čo najrýchlejšie. No a ak sa chceš naďalej zlepšovať v klasickom zhybe, tak si na seba zaväz nejaké závažie a zhybuj s ním, ale nepridávaj ho na úkor techniky. Tretím cvikom je kráľ všetkých cvikov, mŕtvý ťah. Pri mŕtvom ťahu zapojíš strašne veľa svalov, no najmä svaly chrbta, nôh a predlaktia. Dá sa pri ňom veľmi ľahko zraniť, preto je dôležité, aby si ho cvičil technicky správne. Postav sa na šírku ramien, činku uchop tesne popri nohách a pomaly ju začne dvíhať tesne popri tele. Úplne najdôležitejšie, aby si minimalizoval tlak vyvíjaný na chrbticu. Nikdy v predklone neguľať chrbát, vždy ho maj rovný a vystretý. Pri veľkej váhe môžeš použiť zmiešaný úchop. Ak sa ti video páčilo, daj mu like, zdieľaj, komentuj, budem rád za akékoľvek otázky. No a ak chceš vidieť ďalšie videá z tejto série, tak daj odber. Čau.